Čo to robíš? Čo ti je? Asi teraz ma nechaj. Nenechám ťa, kým sa neupokojíš. Už viem, na čej strane si, choď. Na akej strane? O čom to tu trepeš pre Boha? Čo sa to s tebou deje, že si taký? Prečo si taký urazený? Zabudol si, aký je tvoj otec? Omámil tvoju mamu a podával jej sedatíva. A teraz ju oklamal a oženil sa s ňou. Zabudol si na to, Alas. Asi. Netlač na mňa. Ty na mňa tlačíš. Pozri, ty to nechápeš. A prečo by nie? Som snáď hlúpa, ja to veľmi dobre chápem. Tvoj otec... Čo môj otec? Čo? Aj keď je to sviniar, stále je môjim otcom! Ale to ty nemôžeš chápať však. Pretože nemám mamu ani otca. Presne tak. Správne, máš pravdu, nemám otca. Ale keď vidím toho tvojho, som za to rada.